No, tuto máme našich kolegov. A ideme na tým pozrieť. Šato tu škrká. Chalani, tešíte sa, že? Úsmev trošku. Pozri sa. Hlavný organizátor. Maroš. Žiguli. Pozri sa. Aha, vysmiatý. Tešíme sa. Podinko. Hungario. Citronada Serus. A Marcel je Focus. Rastík. Goňo, pozri sa. Aha. No a tuto máme podľa mňa najčerstvejšieho dôchodcu, Milanku Jurčina. A dneska ich... Dúfam, že vyhráme, no.